Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na špecializovanom trestnom súde včera pokračoval proces v kauze vraždy novinára Jána Kuciaka a prípravy likvidácie prokurátorov. Marián Kočner si spoločne s Alenou Žužovou vypočuli takmer 5-hodinovú záverečnú reč. Prokurátori navrhli pre Kočnera a Žužovú doživotie, keďže podľa nich ide o dvoch pomýlených a morálne skazených ľudí. V podcaste budete počuť investigatívnu novinárku Aktualit Lauru Kelovu, ktorá sa včera nachádzala priamo na súde, ale aj reakcie prokurátora Matúša Harkavusa a advokáta Mareka Paru. Dokonca prokurátori o nich vyslovili takú vetu, myslím si, že to sa aj zapíše z tej záverečnej reči na dlhé roky, že Kočner a Žužová vlastne, že je to mimoriadne nešťastný príbeh dvoch pomilených a morálne skazených ľudí, ktorí sa rozhodli zbaviť svojich najväčších kritikov a vlastne tento ich príbeh má mimoriadne tragické následky. Prinášame vám aj krátky prehľad správ. Predseda parlamentu a hnutia Sme rodina Boris Kolár skonštatoval po stredajšom stretnutí s prezidentkou Zuzanou Čaputovou, že vláda odborníkov je veľmi dobre vyskladaná a vyvážená, keďže ju tvoria konzervatívni a liberálni členovia. Prezidentka Zuzana Čaputová sa pravdepodobne chystá podať žalobu na ex-premiéra Roberta Fica. Líder Smeru o hlave štátu opakovane vyhlasuje, že je americkou agentkou, ktorá prijíma pokyny zo zahraničia. Robert Fico je napriek záznamom, ktoré to dokazujú, tvrdí, že nič také nepovedal. Samosudkyňa okresného súdu v Nitre uznala exiskára Petra Tota vinným z trestného činu vydierania dnes už zosnulej novinárky Jany Taleky. Súd mu uložil podmienečný trest odňatia slobody na dobu 2 roky s dvojročnou skúšobnou lehotou. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Adam Oleš. V podcaste vítam investigatívnu novinárku Aktuality Lauru Kelovú. Ahoj. Dobrý deň, ahoj. Prečo až teraz prokurátor navrhol Kočnerovi a Žužovej najprísnejší trest do života a prepadnutie majetku? Tak v prvom rade treba vlastne pripomenúť, že aj Marián Kočner, aj Alena Žužová už sú právoplatne odsúdení ľudia. Alena Žužová za objednávku vraždy hurbanovského primátora vlastne musí si odsediť 21 rokov väzenia a Marián Kočner zase za ekonomickú trestnú činnosť za tú známu kauzu falšovania zmeniek, on dostal vlastne 19 rokov. Čiže v porovnaní s tým, ako sa na nich hľadelo ešte v roku 2020, keď bolo vlastne prvé kolo pojednávania, vtedy ešte to boli ľudia, ktorí sú z niečoho obvinení, ale nie sú ešte právoplatne odsúdení. Čiže to je taký ako jeden bod, že bude sa im ukladať v prípade teda odsúdenia, aby sa im ukladal súhrný trest. A to základné gro toho, čo prokurátori Matúš Harkabus a Daniel Mikuláš včera povedali v tom vysvetľovaní, prečo do živote, je, že podľa nich sú Kočner a Žužová jednoducho nenapraviteľní ľudia. Že v podstate celý život, alebo teda aspoň ten zmapovaný čas, sa snažili teda nielen o nejaké, povedzme, ako upevnenie si moci. Marián Kočner sa snažil teda aj o nejakú ako politické ambície, ale že proste ich štýl života je založený na snahe o pomstu, o peniaze, o moc, takže podľa nich sú nenapraviteľní a okrem iného teda ešte prokurátori vlastne pripomenuli, že žiadajú zmeniť právnu kvalifikáciu a to znamená, že vlastne navrhujú súdu, aby Mariana Kočnera a Alenu Žužovú v podstate odsúdili ako organizovanú skupinu, pretože nestačí o nich povedať, že boli akýmisi spolupáchateľmi, ale že to bola proste jasná organizovaná štruktúra, ktorá mala jasný cieľ a jasné prostriedky a jasné cesty, ako k tomu cieľu dôjsť. Takže asi takéto tri základné argumenty mala prokuratúra. Išlo o dôvodový, pomerne premyšľaný plán na vraždy ľudí, ktorí prekážali ho záujmom. Inou otázkou je, že zrejme aj spoločenský kontext, respektíve niektorí verejní funkcionári, ktorí doslova išli po ruke Marianovi Kočnerovi, mohli prispieť k jeho pocitu bojovnosti, toho však činí ešte nebezpečnejším. Je zrejme, že v prípade, ak by sa ešte niekedy ocitol na slobode, dôjde k reaktivácii jeho snahu získania majetku, moci a úcty. V tomto štádiu minimálne nič nesvedčí pre opak. Toto konštatovanie potvrdzuje aj veľmi výrazná poskytivosť, ktorá do veľkej miery determinovala aj jeho konanie pri prejednávaní skutku. Je zrejmé, že sa jedná o nenapraviteľného človeka, ktorý žije vo svete konšpirácií. On jednoducho podľa môjho názoru skutočne veril a doteraz aj verí tomu, že Jan Kuciak nebol obyčajný čestný chlapec, ktorého hnevala nespravodlivosť, ale pešiak v rukách nejakej lobby, amerického veľvyslanectva Slobodu Rádu netuším. Čo nakoniec vyplýva aj z obsahu nie že výhražného, ale jeho primitívneho telefonátu Janovi Kuciakovi vykonaného aj na hlavnom pojednávaní, ktorý je ďalším svedectvom o jeho vnútornom svete.
Marian Kočner je zjavne človekom, ktorý vníma svet okolo seba tak, že nič v ňom sa nedeje náhodou, ľudia nekonajú z čestných motivov, len prospechárských a každý niekoho riadí. V kontexte toho, čo sa mu kladie za vinu, toto jeho preukázané vnútorné nastavenie ho determinuje v prípade pobytu na slobode s istotou k opakovaniu asociálneho správania a činí ho už len z tohto aspektu mimoriadne nebezpečným páchateľom. Nikto v súčasnosti nemôže na 100% vylúčiť, že sa dá postupom času na pokánie, v súčasnosti však pre tento záver po právnej stránke nič nesvedčí. Čas na toto hodnotenie bude 25 rokov výkonu doživotného trestu odňatia slobody, ktorý mu aj navrhujem uložiť. Takže ten trest sa mohol zmierniť, ak by tie postoje Mariana Kočnera za tých 5 rokov sa nejak zmenili? No, toto je do veľkej miery hypotetická otázka, pretože takýto postoj sme jednoducho od Mariana Kočnera doposiaľ nevideli. Celé tie roky, ako čeli obžalobe z objednávky vraždy Jana Kuciaka, v podstate sa snaží zmierňovať ten nenávistný vzťah, ktorý mal k Janovi Kuciakovi. Naproti tomu počuli sme predsa z minulosti nahrávku Mariana Kočnera, keď volal Janovi Kuciakovi v septembri 2017. V podstate sa mu vyhrážal, že bude na ňo hľadať špinu, ale keď už vlastne bol ako obžalovaný pred súdom, tak tvrdil, že vlastne Kuciakove články mu vôbec nejako neubližovali, vôbec to ho nejako nezasahovalo. Ale potom, keď sa prokurátori pozreli do tej trímy, do tej komunikácie, nielen s Alenou Žužovou spoluobžalovanou, ale aj inými ľuďmi, tak je evidentné, že napríklad k tomu Janovi Kuciakovi prechovával nenávistný vzťah. A takto by sme mohli menovať potom ďalšie argumenty. Čiže keď sa pýtaš, či mohol byť ten trest miernejší, no je to hypotetická otázka, pretože ani jeden, ani Kočner, ani Žužova za tie celé roky neprejavili v podstate žiadnu ľútosť. Oni tvrdia, že je to jednoducho vymyslené, potom ďalšia verzia, že to teda zrejme si objednal Andruško, lebo na to mal nejaký dôvod. To je vlastne sprostredkovateľ vražd, ktorý sa priznáva, ktorý je už aj odsúdený. Ale my sme vlastne tú zmenu ich postoja jednoducho nevideli. Dokonca prokurátori o nich vyslovili takú vetu, myslím si, že to sa aj zapíše z tej záverečnej reči na dlhé, dlhé roky, že Kočner a Žužová vlastne, že je to mimoriadne nešťastný príbeh dvoch pomilených a morálne skazených ľudí, ktorí sa rozhodli zbaviť svojich najväčších kritikov a vlastne tento ich príbeh má mimoriadne tragické následky. Takže z tej záverečnej reči evidentne vyplýva, že prokurátori si nemyslia, že sú napraviteľní a že by takéto niečo oľutovali. Ako sa zmenila tá dôkazná situácia, keďže sudcovia teraz budú hodnotiť aj pripravované vraždy prokurátorov? No, do veľkej miery sme včera počuli vlastne už aj dôkazy, ktoré sme počuli už aj v tom roku 2020, ale tým, že vlastne tá kauza je spojená, teda nepojednáva a nesúdi sa len objednávka vraždy Jana Kuciaka, ale riešia sa aj objednávky vražd prokurátorov Maroša Žilinku, Daniela Lipšica, vtedy advokáta, a prokurátora Petra Šufliarského, tak prokurátori vlastne v tej záverečnej reči zvolili takú taktiku, že išli vlastne takú časovú os od júna 2017 alebo od leta 2017 až po pomaly leto alebo september 2018, teda po dobu, kedy Alena Žužová ako posledná neskončila vo väzbe, a opisujú vlastne ten celý priebeh, ako Marian Kočner nenávidel alebo neznášal prokurátora Maroša Žilinku, pretože ten sa v podstate zastaral o to, aby sa obnovili alebo aby sa zaktivizovali vlastne kauzy Donovali a Technopol, ktoré vlastne súvisia s Marianom Kočnerom, je za nich obvinený. A bol ten jeho prvý cieľ? To mal byť teda jeho prvý cieľ, áno. Podľa prokurátorov sa ale ako keby nedarilo úplne Maroša Žilinku zlikvidovať, pretože jednak to bolo náročné, síce vedeli tí vykonávateľia, kde má bývať v Piešťanoch, ale nakoniec zistili, že nebýva v byte, ale v nejakom inom dome, ale teda v meste Piešťany. No a postupne sa ako keby pridávala objednávka na Jana Kuciaka. No a čo bolo včera vlastne zaujímavé z tej záverečnej reči, ja som si to doteraz až tak úplne jasne neuvedomovala. Prokurátori včera upozornili, že tá objednávka na Maroša Žilinku trvala dokonca aj po vražde Jana Kuciaka. Z niektorých teda momentov, ktoré tam oni vybrali, z niektorých správ, ktoré tam vybrali, ako keby to navodzovalo dojem, že nebol len Jan Kuciak stále akože ten jediný a jeden samotný cieľ, ale stále tam ako keby niekde v náznakoch spomenuli Maroša Žilinku. No a potom postupne sa vlastne pridával aj Peter Šufliarsky. To už bolo vlastne v období po Janovi Kuciakovi. A teda záver je vlastne taký, že teraz, keď máme spojené tie kauzy, tak ako keby prokurátorom sa jednoduchšie tvorila tá časová os,
a vysvetľujú na pozadí tej časovej osy za príbratia rôznych správ v tríme, čo sa ako dialo, aké udalosti sa vlastne stávali, či bol Kočner, ja neviem, obvinený, alebo či mu niekto zamietol 363, napríklad Peter Šufliarský, na ktorého bol teda tiež potom nahnevaný na jar 2018, dokonca ho nazval, že je to najnebezpečnejší arcidiabol. Žužová reaguje, že tak sa rozhodni, že kto je najnebezpečnejší, aby sme nestrácali čas. To napríklad prokurátori vytiahli ako správu, že bolo evidentné, že mohli byť ešte stále aj na jar 2018 aktívne viaceré ciele, nielen teda spomínaný Peter Šufliarský. Čiže tí prokurátori vlastne urobili takú časovú os, spomínali tam rôzne situácie, ktoré sa diali, zakladanie politickej strany, lustrovanie v sociálnej poisťovni, ku ktorému sa Kočner tak polo priznal, a zasadzovali to do kontextu vlastne správ v tríme, ktoré boli niekedy explicitné a niekedy teda, ako to už poznáme z minulých pojednávaní, aj v nejakých náznakoch a šifrach. Podľa tých správ sa mali deň po vražde aj stretnúť. Ako to vysvetľujú, lebo nastali tam rôzne nejasnosti? Áno, to bolo včera také, nechcem to nazvať, že úsmavné, ale evidentne sa teda Kočner so Žužovou úplne nezhodli vo vysvetľovaní. Ten 22. február, teda deň po vražde Jána Kuciaka, vtedy ešte vlastne pripomeniem, Slovensko nevedelo, že Ján Kuciak a Martina Kušnírova sú mŕtvi. Čiže to bol vlastne deň, kedy ešte sa o týchto vraždách nevedelo, ale teda vykonávateľia a údajní objednávateľia už o tejto udalosti mali vedieť. No a Kočner so Žužovou vlastne dodnes tvrdia, že napriek tomu, že to zo správ a z pohybu ich telefónov tak vyzerá, tak tvrdia, že sa nestretli. Nevieme, prečo to popierajú, ale nevedia úplne dobre a vierohodne vysvetliť správy v tríme, neviem už teraz presný čas, a píše tam vlastne Kočner so Žužovou, som tu a ja som tu. Tie správy naozaj vyzerajú, že sa stretli. No a Žužová ponúkla v rámci svojej výpovede vysvetlenie, že niekto tie správy jednoducho doplnil. Hej. Nevieme kto, nepovedala teda kto. Na druhej strane Kočner včera prišiel s úplne novým vysvetlením, že on už asi vie, ako to vzniklo, a aj pripúšťa, že tie správy napísali. A že to mohlo byť tak, že on vlastne dáva Žužovej vedieť, že som tu, akože som na tej tríme, som na signále, som na linke. Pretože sa im mohlo stať, že vypadla im linka, spadol im telefonát a že on jej vlastne dáva signál, že už je tam. Na čo ho sudca Piknále upozornil, že to bolo opačne, že to vám Žužova napísala, že som tu a vy ste reagovali. No tak potom akože Kočner povedal, že tak asi pán doktor máte pravdu, asi to bolo opačne. No bolo to celé úsmevné, pretože evidentne sa na tejto situácii úplne nezhodli. A je tam viacero takých správ, ktoré akože sú také, povedzme, že sporné, alebo vyzerajú nejako, a Kočner so Žužovou ich vysvetľujú inak. Keďže si tam aj bola, aká bola tá ich možno reč tela počas toho, ako sa čítala aj niekoľko hodín tá záverečná reč? No tu len dopoviem, že konečne sme boli v pojednávacej miestnosti, pretože doteraz toto kolo pojednávania, ktoré trvá teda už takmer rok a pol, sme my novinári boli doteraz v inej miestnosti, kde sme mali len premietané cez takú menšiu televíznu obrazovku, čo sa deje v pojednávačke. Jednak je to zlý zvuk a nevidíš tým obžalovaným úplne do tváre, takže včera som bola pomerne blízko aj Marianovi Kočnerovi, aj Alene Žužovej. No na Kočnerovi sme si mohli všimnúť, že je pomerne unavený a vyzeral byť naozaj unavený, zýval tam opakovane, ale zároveň ako on mal rôzne také aktivity, on si vypisuje vlastne non-stop nejaké listočky so svojím advokátom Marekom Parom a stále sa vlastne otáča, posúva si ich, preberá si ich, číta si ich. Ale miestami dokonca aj na niekoľko minút niekedy si založil ruky a vyslovene, že počúval alebo hľadel pred seba, ja neviem, že čomu teda ide hlavou. A mala som pocit, že až ku koncu sa tak trošku ožil a začal tak akože gestikulovať alebo tváriť sa. No a Alena Žužová, táto má vymyslené tak, že ona má prakticky celý čas prekrytú tvár, pretože jednak má ofinu na vlasoch alebo na parochni a jednak má rúško. Čiže jej do tváre naozaj, že minimálne vidíme. Občas si teda dala rúško dole na chvíľku, takže vtedy sme videli, ako vyzerá jej tvár, ale tá si niečo písala do zápisníčka, občas tam teda akože sa tvárila, gestikulovala, a myslím, že asi najviac upoboril záver tej záverečnej reči, keď sa tam vlastne navrhujú uložené tresty.
tak vtedy v podstate tak ako nesúhlasne a tak ostentatívne krútila hlavou. Ale mala som pocit, že sú akože pasívnejší, ako bývajú zvyčajne. Kuciakovci žiadajú aj náhradu nemajetkovej škody 1 000 000 eur. Prečo práve táto suma? No, v prvom rade treba povedať, že vlastne tí poškodení alebo poškodená rodina alebo príbuzní si musia nárokovať nejakú škodu, aby boli účastní vlastne toho celého procesu, aby sa mohli zapájať, klásť otázky, aby tam mohli mať svojich právnych zástupcov. A keď sme túto tému 1 000 000 eur, teda tej nemajetkovej škody, riešili vlastne ešte po, myslím, rozsudku Najvyššieho súdu, tak vtedy advokát, respektive právny zástupca Kuciakovcov, Peter Kubina, povedal, že, citujem, v tej sume je aj nejaká symbolika. Pre ľudí, ako je Kočner, sú jediným životným meritkom peniaze. To je to, čo mu najviac rozumie. Ak niekto zabíja za peniaze a pre peniaze, aby si ešte zachoval beztrestnosť a nikto ho nepostihol, mal by pocítiť ujmu aj v tej sfére, ktorá mu je najbližšia. A to sú v prípade Kočnera peniaze. A hovorí, že nejde teda len o peniaze, ale aj o nejakú symboliku a nejakú exemplárnosť. A v podstate ten prípad podľa neho otriasol nielen Slovenskom, ale aj zahraničím. Peter Kubina to teda opísal tak, že zo Slovenska podľa neho teda objednávateľ Kočner spravil v očiach sveta guberniu mafie. Takže preto je to symbolika a samozrejme súd vôbec nemusí prihľadať na tento návrh, môže teda určiť aj inú sumu, ktorá teda bude nejakým spôsobom adekvátne reflektovať to, čo Kuciakovci a aj Zlata Kušnírova prežívajú. Naplánované sú ešte dva termíny, a to 12. a 19. maja. Čo máme očakávať počas týchto termínov? No 12. mája, to bude piatok, to treba očakávať veľmi, veľmi, veľmi dlhý deň na súde, pretože na rade sú záverečné reči obžalovaných, ktorí sú tam štyria, okrem Kočnera, Žužovej aj Dušan Kracina a Darko Dragič, tí sa mali podieľať na príprave vražd prokurátorov, no a potom vlastne ich obhajcovia a potom ešte právni zástupcovia rodín Kuciakovcov a Kušnírovcov. Takže deň to bude dlhý, bude veľa záverečných rečí, ale všetko to budeme sa snažiť spísať tak, aby to čitatelia a posluchači aktualit mali čo najvernejšie a najobraznejšie, keďže nie všetci teda môžu tráviť dni v pojednavačke. Dá sa to teda stihnúť za toho 12. za celý jeden deň? No tak uvidíme. Včera sme vlastne pojednávali do nejakej 9. večer, takže ambícia tohto senátu evidentne je silná a veľká a uvidíme. No tak asi sa budú snažiť, aby sa to tak stihlo. No a potom toho 19. mája, tam je vlastne už iba termín o 15. hodine, to je tiež piatok, o 15. hodine a nejako tak všetci očakávame, že vtedy by už mali vyhlásiť rozsudok. Každá strana sa ale môže ešte odvolať na najvyšší súd, takže bude potrebné ešte chladiť tie emócie po vyhlásení rozsudku. Určite, my to síce voláme, že ideme do finále, ale ono to je ešte také v podstate semifinále. Tak ako aj v prvom kole, keď vlastne vtedy súd oslobodil Kočnera a Žužovu, tak strany, teda prokurátori sa odvolali na najvyšší súd. Takisto sa to môže stať aj teraz, každá strana sa môže odvolať. To bola Laura Kelejová, ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ďalej si môžete vypočuť reakciu prokurátora Matúša Harkabusa. Čo sa zmenilo oproti tomu prvému kolu? Aké, tak stručne povedané, rozdiely tam vidíte, že prečo by teraz to malo byť na odsúdenie, keď prvýkrát nebolo? V tom úvode sme sa vyjadrili pomerne jednoznačne k tomu, čo sa zmenilo. To znamená, pribudli dôkazy, spojila sa tam druhá trestná vec, ktorá dáva, myslím si, že aj z tej záverečnej reči, to je zrejme ucelený príbeh, všetky ucelený obraz tomu príbehu. A takisto tam pribudol záväzný právny názor Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ktorý sme sa snažili v tej záverečnej reči preniesť v čo najväčšom možnom rozsahu do hodnotenia tých dôkazov. Čím je to silnejšie tým, že sa spojili tie veci? Je tam to pojitko, že je Marián Kočner teda spoločným menovateľom pri osobách pán Šufliarsky, Lipšic, Kuciak a Žilinka? Jednoznačne to je ako základné východisko, z ktorého sme však aj záverečnej reči, ktorá tu bola prednesená, to vyplynulo jednoznačne, že z tohto momentu treba vychádzať pri hodnotení všetkých ďalších dôkazov, či už jednotlivých, alebo aj ich nejakej syntézy. Z tej trémy spomeniem jednu vec, dneska to tu aj nastalo, kedy Marián Kočner vysvetloval úplne inak ako Alena Žužová tú vetu z dňa po vražde o tom, že som tu aj ja. Skúste nám k tomuto niečo povedať, vy ste aj doplňali tú záverečnú reč vzhľadom na to, a ako si to interpretujete vy? Vzhľadom na to, že dneska na poslednú chvíľu
podal takéto vysvetlenie, tak považovali sme za potrebné to doplniť. Ale celkom sa to nevymýka tomu spôsobu obrany, ktorý sme, myslím, dosť podrobne popísali, ktorý je takou zmesou manipulácie, demagógie, konšpirovania o vykonaných dôkazoch. Chýba tomu úprimnosť. Myslím si, že podrobnejšie sa k tomu teraz neviem vyjadriť. V tej záverečnej reči to bolo celé pomerne podrobne analyzované. Treba povedať, že ich spôsob obrany nie je najdôležitejším dôkazom v tej trestnej veci, ale dokresľuje určitý obraz. Čo je najdôležitejším dôkazom tejto trestnej veci? To sa nedá povedať. Jednoznačne je to posúdenie tých dôkazov vo vzájomnej, samostatne, ale aj vo vzájomnej spojitosti, ako nám to nakoniec aj ukladá zákon. Vy ste sa rozsiahlo ale vyjadrovali k tej tríme a ste vlastne vykladali v podstate ten obsah tých správ. Je možné vykladať za cudzích ľudí komunikáciu a jednotlivé slova? Ak by bola osamotená, tak nie. Ale keď tak podrobne kopíruje objektívne udalosti, ktoré sú dokumentované už časti aj právoplatnými rozsudkami, tak samozrejme pracujeme s určitými pravdepodobnosťami, ale práve zmysel toho vykladania nie je po vykladaní samotnom, ale v tom celkovom obraze, ktorý nám ponúka tá tríma, ale predovšetkým v tom, že podporuje výpovede svedkov, ktoré tu odzneli. Tá základná téza, objektívne veci, ktoré sa stali. Tá základná téza Mariana Kočnera a Aleny Žužovej je, že tú vraždu, alebo teda vraždy si mal objednať Zoltán Andruško. Prečo to podľa vás nebolo možné? To sme povedali podrobne v záverečnej reči. Je to taká naznačovaná téza. Uvidíme, čo povedia oni v záverečných rečiach, ale pravdepodobne máte pravdu. Samozrejme, že ten Zoltán Andruško tam určitým spôsobom vniesol ten prvok prenesenia objednávky, ale keď sa pozrieme na všetko ostatné v tej veci vykonané výpovedí svedkov listín, tak je jasné, že nejaký Zoltán Andruško nemohol mať ani páru o tom, čo vádí Marianovi Kočnerovi, alebo nemohol sa tak stretnúť s tými objektívnymi udalosťami bez toho, aby práve nedošlo k prenosu tej objednávky. Myslím, že sme to vysvetlili dostatočne v tej záverečnej reči, ktorá odznela verejne. Nasleduje aj reakcia advokáta Mareka Paru. Bola to veľmi dlhá záverečná reč. Skúste nám ju stručne, ako ju vyhodnotíte, ako obhajoba? Hodnotím ju v podstate tak, že bola hodne zameraná na emócie. Chýbali viaceré podstatné fakty, ktoré prokurátor, neviem či cielene alebo nevedomky, obišiel. Takže bude relatívne zaujímavé z našej strany sa s ňou vysporiadať. Budete nejak, predpokladám, že vy máte asi grote svoje už pripravené a budete nejak reagovať aj na túto tému? Ja už mám pripravenú záverečnú reč, mám v podstate kratšiu, má 21 strán 100 bodov, ale budem musieť v rámci tej dynamickej časti zareagovať na pána prokurátora, nakoľko viaceré veci, ktoré z jeho úst zazneli, v podstate vyslovene obchádzajú preukázané fakty a misinterpretujú preukázané fakty. Bolo tam toho naozaj mnoho, čiže asi nemá zmysel ísť tu bod po bode, ale skúsim iba namátkovo vybrať. Dnes aj pán Marian Kočner ponúkol vysvetlenie jednej z tej správy, Som tu aj ja, úplne diametrálne odlišne ako Alena Žužová. Ešte ho pristihol pán sudca pri tom, že vymenil tie role, tak na... čo si myslíte rola, o tom? Že som tu aj ja, to nebola nejaká vymenená rola, že prekysliť sa, že kto kedy, kde prišiel. Čo hovoríte na to, že prokurátori dnes tvrdia, že usvedčili Mariana Kočnera z klamstva, keď vysvetľoval, či lustroval alebo nelustroval rôzne mená v databáze sociálnej poisťovne, tvrdil, že iba raz a iba 4 mená prokurátorov, aby si urobil teda horoskop. A následne prokurátori záverečnej reči preukázali, že v podstate aj niekedy v roku 2018 na jar písal Norbertovi Böderovi a tešil sa z toho, že je dieravý systém sociálnej poisťovne a že tam teda lustrovali aj iného človeka. V prvom rade, viete, niečo sa nepreukazuje sa, niečo v záverečnej reči preukazuje sa dokazovaním. Čo sa týka samotného systému sociálnej poisťovne, v prvom rade prokurátori nepreukázali, že by tam bola nejaká závažná informácia. Zároveň z toho času tých lustrácií, napríklad trvalý pobyt. Však sám prokurátor sa pýtal znalca, že či vie zistiť, že kto mal trvalý pobyt v Piešťanoch v tej databázy. Znalec povedal, to zistiť neviem. Takže 23.12. bolo úplne irrelevantné lustrovať kohokoľvek, keď predsa sledovanie a celé to zadanie pána Žilinko malo prebehnúť. Nie, počkajte, ušli ste mi úplne z otázky. Prečo Marian Kočner povedal, že lustroval iba jeden jediný krát 23.12.17, keď prokurátori dnes čítali zo správy s Norbertom Böderom z jari 2018 a tam Kočner sa chváli, že sa mu podarilo vylustrovať aj iného človeka. Oni čítali zo správy a povedali, že samozrejme je tam nejaká časová rezerva, my nevieme, kto mohol mať prístup k tej databáze, či to
lustroval cez niekoho iného. On sa bude brániť týmto, že to mohol lustrovať v tom čase aj niekto pri ňom, niekto vedľa, niekto na inom mieste. Opäť za 3 minúty v systéme sociálnej poisťovne. Opäť to vymedzili negatívne. To napísal Marian Kočner. Ale ešte raz, je to apríl 2018 a december 2017, 23.12. Pre mňa aj z pohľadu tej reči, ktorú budem mať, uvidíte to aj vo štvrtok, budeme sa zaoberať presne tými časovými súvislosťami a tým vôbec zmyslom, prečo by niekto ešte vôbec lustroval za účelom vraždy. Vy musíte stále vyhodnocovať toto. Ak niekto urobil nejaký krok, musel tým v kauzálnom spojení sledovať výsledok konania. Takže to, že prokurátori to interpretovali, že Marian Kočner klame, chceli znižiť jeho vierohodnosť, ale nič podstatné z toho dôkazu nevyplýva. Jednoduchá otázka, či Marian Kočner verí tomuto súdu? Marian Kočner hlavne verí vo svoju nevinu, že nič nespáchal. To je celé, čo ja vám poviem. Preto preukazujeme a dokazujeme. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. To je z dnešného podcastu všetko. Vypočuť si ale môžete aj najnovší diel podcastu Share od GVSK. Venuje sa oprave elektrospotrebičov a navrhovanej smernici, ktorá rieši stav, keď si mnoho ľudí radšej kúpi nový spotrebič, než by si nechali opraviť svoj starý. Dozviete sa, čo by sa malo meniť, aké elektroniky sa chystaná smernica týka a v akom štádiu sa nachádza. Na dnešnom podcaste spolupracoval Adam Obšitník a pekný zvyšok na vám praje Adam Oleš. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.